Takže dnešním videu budeme robiť veľký golden beanstalk, no tak dá dva veľké golden beanstalky. A ešte budeme robiť romanesco, to je ten nový, jeden týždeň starý seed. Je akorát po update. Musím povedať, aké docela dobré veci má, musím si počkať. Romanesco. Počkaj, romanesco. To si dáme, môžeme si dať dva. Kde ho dáme, ale to musím vymyslieť. Asi najväčšie priestor je tu, že? Toto ako. To som hovoril veľmi veľa. Dobre. Skúsim všetky. Random klikám. Dobre máme. Aspoň jednu LD stabilnú hodíme. A akože, ako dva môžeme. Prosím, jedna je tam už. Tak dva chcem, prosím. Dobre, hodil som. Môžem ho aj giant pinekon jeden. Akože, bude to viac, ako keď som sa teraz asi rozhodol. Bude to viac. Neviem, kde hodím ho už. Ten na to dva, dobre, až prehnal som s nimi. Prisundol. Dá Ember Lilinu aspoň jednu. Dobre, jeden stačí. Sugar Apple môžeme hodiť tiež jeden. Už som hodil. Ešte môžeme hodiť tu niečo. Z tých dobrých beanstalk. Či ako máme už beanstalk, tak jeden hodím. Čakaj, neviem, či som hodil už. Tak. Na to. Potering. No tak, toto budeme robiť hodinu. Aha, začala to rýchlo asi ten beanstalk. Pozri to s tovom, to dám tak inde asi. Akože, to bude mega veľké. Tam už cancelem, či ešte počkať, nemám. Počkať. Ja sa poviem, to si druhý slovo. No. Tak rýchlo pojedeme. Lebo to musím rýchlo spýtam. Lebo to bude hrať hodinu, ok? Všetky toto. Písalo sa takové. Nenáhač ešte toto je svoj, lebo sa vyničia rýchlejšie. Máme či? Nemám. Vlastne neviem. Tým koľko môže byť prikliene. Tým povie toto tu. Dobre. A potom poviem tam, no tamto tam. Tak to je mega veľké. Blázon. Poď. Sa dobre pamätá, že golden beanstalk, golden beanstalky, to sme všetci dostali. Sa mi zdá, alebo tí, čo iba mali skiny, sa mi zdá, bo všetci, neviem, jak to došlo. Presne.
To ide len do Burning Badu. Ja som tu takú Golden Burning Badu vlastne. Dobre ma to veľa fotoinkánov akože. Keď tak robím. Keď nechcem čakať. Asi ukážem vám vo šorte, čo mi viac z toho, ok? Lebo teraz vám ukážem ten proces a asi aj trošku počkám. No tak 13 minút, preto mám video asi nemám. Ešte tak. Lebo to celé dám do toho videa. Tak dám urobím z toho short. Taký veľký viactových vecí. To tak ako Romanesco, tak. Ne Burning Bad, počkaj, Burning Bad som nedal. Tak serem už na to. Som vedel, že dačo som nedal. Počkaj, dal som? Nedal som. Nedal. Giant Pinnacle, Amber Lily, Elder Strawberry. Nedal som. No je ladí. Už dosť Burning Bad, veľmi veľa až. To mi tu napríklad toto na tento hlavy. Mutáciu Molten. Už mám, počkať. Hodím to už tu. No tak to neviem ani jeden, ale tak. Serem. To nepotrebujeme. Romanesco, poď, rýchlo. Tak to bude. Počkaj, neviem ani povedať slovo. Čistenia, tak čistenia. Bude dosť, lebo budem tu mám veľmi veľa do tých rastov. A docela dosť veľký. No ako neviem, ja som sa na tým... Asi dám Head Burning Bad, hej, to bude najlepší nápad. Head Burning Bad. Tam... Tu môžem dať viac, takže... Dobre. Ešte koľko? Ja som taký ešte 86%, hej tu 86%. Ukážem vám v tomto videu proces a v šorte vám to ukážem celé. Jak veľký mi vyjasť. Ja sa ich pozriem na CD, mi netreba CD, kámo, ale... Koľko toho dá, že až môže 10 Romané... Počkaj, ja sa to volá presne. Romanesco vlastne, dobre, Romanesco. A Burning Badu a tak nehovorím. Grand Slime sa mi nenomá hodil, ale... Wow! To už vyjasnú tak. Tu ešte musím. Ešte tie. Tu už neviem ani kde. Čakaj, to mám. Tu ešte. Ja 94. To mám. Chvíli počkáme. Počkaj, tu ešte nemám, hej. Aj ty si do toho dám. Spel mám. Fú. Aj s Trovlom to dám teraz preč. Burning Bad.
podobne, ale aspoň mám priestoru to trošku teraz. Tým trošku význam. Trošku. To je akože beanstalk taký. Počkaj, som dá 2, nie? Beanstalky. Počkaj, mi vystúpi mini beanstalk ten druhý. Tu, počkaj, toto je beanstalk, hej. Tu je taký. Neviem, akože sa tým je význam. Je to vidím gold alebo hej, bo to bude dobré. Beanstalk, no moje. Jak to sa mám dostať, to je akože... Kokos. Ja, no. Ešte chopil sa to kioch. Toto. Avance. Fajn. Všetko, počkať, ešte si budem pety. Robím si tu teraz stanky, to vám tiež ukážem tým šochte asi. Je to viažte. Že toto. Giant Pinecon. Silver. Počkaj, ja mám gól? Gold. Presne preto sa chcete učiť do toho shortu, lebo teraz vám nebudem pozerať tie ceny, aké majú. Česte sa na short, takže čus. Ale vydám ho tak za... Počkaj, nebudem spoilovať. Vydám ho tak za hodinu, pol hodinu, dačo také. Takže sa určite tešte, príďte na môj kanál a si to pozrite. Takže čus. A príďte určite, dobre? Takže čus.